Pekný deň prajem. Pristúpime k vyžrebovaniu finálového turnaja majstrovstiev Slovenska v kategórii volejbalu trojkového pre kategóriu žiačky. Do osúdia poprosím kolegynku, aby nahádzala najprv víťazov oblastných súťaží, teda z východu Svidník, zo západu Senica, zo stredu to bude Brusno a z bratislavskej oblasti Studienka. Týmto družstvám vyžrebujeme čísla 2 a 4, rozdelíme ich teda po dve do každej skupiny. Čiže do skupiny A s číslom 2 vyžrebujeme koho? Senica. To bude Senica. S číslom 4 nastúpi Kúpele Brusno. Brusno. Do skupiny B s číslom 2 bude vyžrebovaný kto? VK Studienka. Studienka. A s číslom 4 v skupine B sa predstaví Svidník. No a teraz hodíme do osúdia druhého z Bratislavy, to je Vilus, a druhého z východu, a to je Stropkov, aby sme im prižrebovali čísla do skupiny A, kde sa stretnú s víťazmi zase do skupiny Západ a Stred. Takže číslo 1 bude mať v skupine A Stropkov a číslo 3 Vilus. Bude mať Vilus Bratislava. Dobre, a ďalších dvoch teda priradíme do skupiny B a vyžrebujeme im čísla 1 a 3. To znamená, teraz s číslom 1 v skupine B sa predstaví Skalica. domáca Skalica a s číslom 3 nastúpi Čadca. Takže rekapitulácia pre trojkový volejbal žiačok v finálový turnaj v Skalici 4.6. V skupine A nastúpi s číslom 1 MVK Stropkov, s číslom 2 VMS Senica, s číslom 3 Ešeška Vilus Bratislava, s číslom 4 VK Kúpele Brusno. V skupine B sa predstavia s číslom 1 VK Ina Skalica, s číslom 2 VK Studienka, s číslom 3 Lokomotíva Čadca a s číslom 4 Eška pri základnej škole Komenského Svidník. Ďakujem pekne.